Tak, z boku, kde sa nachádza aj plyn, sa nachádza aj na dopúšťanie vody, ktoré otvorím pomocou kľúča. Ako keď otočím, musím stlačiť a pootočiť a potom mi to vyjde samo. Tunak naberem vodu a vidím vlastne stav vody vo vnútri na informáciách. Zatvorím takisto, iba že stlačím, pootočím, zamknem. Teraz, čo spravím, tak sa to neotvorí. Pri vracaní, alebo keď už je náhodou plná šedá voda, musím ísť tunak z tej istej strany, kde sa voda napúšťa, dozadu, nad kufrom vlastne, kde tunak dole sa nachádza pačka na vypúšťanie šedej vody. Musím zľahka si to môžem potiahnuť troška nižšie, aby som sa nebuchol. A vytiahnem vlastne. Zľahka, nie silno. Keď to spravím správne, otvorím sa tam priestor a bude počuť aj vidieť, ako tečie voda. Tečie pomaličky a chvíľku to trvá, dokým sa to vypustí. Po skončení, po vypustení, treba k tomu zase prísť, stlačiť to smerom od seba a malo by to byť zatvorené. Vždycky je lepšie skontrolovať potom ešte, či to náhodou nie je otvorené, alebo niekedy to nie je dostatočne. Vždycky to je vidno potom, keď prídem sem a zo spodu. Tam by to malo byť vidno potom, že, alebo vlastne tak odteká, že ti klapka voda ešte alebo nie.